Staropazova je založená v 1770 roku, prišli sem, to bola Pustačina, v podstate Slováci, ktorí prišli, boli ako hraničiari na hranici medzi Rakúsko-Uhorským císarstvom a Osmanskou ríšou, takže prišli najprv to, aby boli hraničiari a každý ten, ktorý dával vojáka, dostal určitý si pozemok, aby si prežila rodina. No a odtedy, v podstate Starej Pasove, keď pozrieme 1770, keď prišli, oni si priviezli kňaza aj učiteľa, takže môžeme povedať, že od toho roku po dnes ešte máme základnú školu, kde sa vyučuje v slovenskom jazyku. Hovoríme, že možno je aj škola, kde sa najdlhšie nepretržite vyučuje po slovensky. Nepoviem, že je najstaršia škola, ale nepretržite, lebo bola silná maďarizácia, Báčka, Banát a aj samé územie Slovenska bolo dosť pod vplyvom